Namasté, ja ťa vítam pri dnešnom našom spoločnom videu. Dnes sa trochu povenujeme rozpohybovaniu alebo otvoreniu našich kyčlí spolu s našou pánvou. Poď si sadnúť do akéhokoľvek sedu, ktorý ti je príjemný a pohodlný. Zavri si oči, uvoľni ramena od uší, temeno hlavy sa vyťahuje hore k stropu, brada ide k hrudníku. A poď vnímať prirodzenosť svojho dýchu. Nijak ho neovplyvňuj, len ho pozoruj, aký je, kam smeruje. Či je hlboký alebo plytký. Zavnímaj priechodnosť nosných dierok. A pomaly poď s výdychom, vydýchnuť dýchom Ujjayi a nadýchnúť sa do bedier, do bránice, do hrudníku. Výdych. Znova vydýchni dýchom Ujjayi, skús vydýchnuť úplne do poslednej kvapky. Aktivuj hráz s nádychom znova bedrá, bránica, hrudník. Možno to vytiahneš až medzi lopatky. A výdych. Znova lopatky, hrudník, bránica, bedrá. Snaž sa mať stále aktívnu hráz. Vydychovať úplne čo najviac. S nádychom si daj dláne na svoje kolena a poď pomaly krúžiť najprv tvojou pánvou, prenášaj váhu zo sedacích kostí na kostrč a pomaly pridávaj aj tvoj hrudník, kde ho s nádychom otváraš, s výdychom vyhrbuješ. Nádych otváraš, výdych vyhrbuješ, ale ten pohyb ide od tvojej pánve. Poď pomaly zmeniť smer. Pozornosťou choď k tým tvojim sedacím kostiam, ku kostrči. Stále udržuj dých Ujjayi s aktívnou hrázy. Zástav a s nádychom vytiahni dláne dopredu a uvoľni sa tam, kľudne sa tam môžeš jemne pohýbať zo strany na stranu. Skús sa nadýchnúť priamo do bedier. Ramena od uší. Vydýchni, s nádychom sa poď pomaly rozrolovať nahoru. Daj si dláne dozadu za tvoj zadok, poď otvoriť, spojiť lopatky, otvoriť hrudník, pohľad na hrudnú kosť a skús sa tam nadýchnúť, s výdychom vyhrbiť. S nádychom znova otvor, nadýchni sa do hrudníku, výdych, tak jemne vyhrb, nádych, otvor, výdych, vyhrb. A pomaly s nádychom rozpaš páže a poď s výdychom do úklonu doprava, s výdychom do úklonu doľava. Nádych do stredu, výdych, úklon doprava, nádych hore a výdych, úklon doľava. Pomaly, to je taký poloblúk, poď doprava, doľava, znova cez poloblúk, doprava, a dvihni sa, spoj si svoje chodidlá, poď do pozície motýlka, trochu si rozhýb svojimi kolenami. Tam si poď trochu vyrotovať tvoj chrbát. Daj si nohy na šírku tvojich kyčlí a trochu pokrč kolenami, znova jemná rotácia v oblasti aj pánve, v oblasti bedier. Nadýchni sa a
A s výdychom poď pomaly do pozície kočky. V pozícii kočky si dopraj akýkoľvek pohyb, ktorý momentálne potrebuješ. Je to vyhrbenie, prehnutie, čokoľvek, čo cítiš, že je potreba. Nejaké rotácie, krúžka, poprípade si môžeš dopnúť aj tvojimi kolenami, otvoriť hrudník. Tak pomaly si prehni záda a poď si ľahnuť hrudníkom a brádou dole do podložky. Zadok je dvihnutý. Ak táto pozícia je pre teba príjemná, tak dopni práve ľavé koleno. Dýchaj 3. Pomaly uvoľni kolená. A s výdychom poď pomaly do pozície balásány. Tam sa nadýchni do bedier, keďže tam bol veľký záklon. A s nádychom vyroluj nahoru. Pokrúž si ramenami smerom dozadu. A s nádychom poď do pozície kočky. Zrovnaj si pozíciu kočky, kostež dole do podložky, ramena od uší, hlava v prodloužení. Zapoj každý jeden prst tvojich dlání do podložky. Aktivuj hráz a stále dýchaj. Pomaly poď s nádychom krúžiť tvojou právou nohou, právým kolenom. Poď zmeniť smer. Skús ten pohyb vytvárať od kyčlí, tak aby sa kyčle otvárali. S nádychom poď dvihnúť koleno do strany a polož tvoje práve chodidlo celou ploskou do podložky. S výdychom zacúvaj zadkom dozadu, s nádychom cez oblih chrbát dopredu. S výdychom dozadu, s nádychom tam pomaly zostaň. Uvoľni sa, predýchaj. Skús udržať celú plosku chodidla pravej nohy v podložke. S nádychom poď nahoru. Dvihni právu ruku hore. A s výdychom práva ruka ide popod tvoju ľavu. Nádych, vytiahni právu ruku nahoru. Výdych, práva ruka popod ľavu. Nádych, vytiahni právu ruku nahoru. Výdych, práva ide popod ľavu a ty si ľahaj právou tvárou dole do podložky, ľava ruka sa dopne dopredu. Dýchaj. Ak ti to je príjemné, tak a cítiš, že môžeš prehlbiť tú pozíciu, tak ľavú ruku si daj na tvoje bedra alebo poprípade do pravého stehna. Práve chodidlo je celou plochou v podložke. Dokončí výdych, s nádychom poď vrátiť ľavú ruku do podložky, vydýchni, s ďalším nádychom zatlač ľavú ruku do podložky, vytiahni právu ruku hore k stropu a rotácia. Ramena od uší, snaž sa mať lopatky pri sebe, vyťahuj ich dole, alebo teda smerom k zadku. Pohľad za tvojou právou rukou. 3. Dokončí výdych, s nádychom vrať právu ruku, potom právu nohu do podložky. Kľudne si prekrúž kotníkmi. Nadýchni sa a poď pomaly krúžiť tvojim ľavým kolenom, ľavou kyčli. Skús otvárať aj tú kyčel a ten pohyb nech ide od kyčle. Ramena od uší. Poď pomaly zmeniť smer. 1, 2, 3. Pomaly s nádychom dvihni ľavé koleno a dopni ho. Polož ľavé chodidlo do podložky. S výdychom zacúvaj zadkom dozadu. S nádychom dopredu. S výdychom dozadu. S nádychom dopredu. S výdychom dozadu. Poď si sadnúť na tú patu. Ľavá ploska chodidla je v podložke. Ramena od uší. Nadýchni sa do bedier. Do hrudníku. Stále dých udžáji, aktívna hráz. Dokončí výdych, s nádychom poď nahoru. Vytiahni ľavú ruku smerom hore k stropu a s výdychom ľava ruka ide popod právu. Nádych, vytiahni ľavú ruku hore. S výdychom ľava ruka ide popod právu.
Nádych nahoru. Výdych popod právu. Nádych znova nahoru. A výdych, ľava ruka ide popod právu. Ľahni si ľavou tvárou do podložky, dopni právu ruku pred seba. Ľavá ploská chodidla je v podložke. Ak ti táto pozícia je príjemná a chceš ju prehlbiť, tak pokrč právý lakeť, daj si ruku buď na bedrá alebo až na ľavé stehno. A vnímaj dých. Vnímaj tú hĺbku toho dýchu. Dokonči výdych, s nádychom vráť právu ruku do podložky. Zatlač pravou rukou do podložky, s nádychom vytiahne ľavú ruku hore k stropu. A rotácia. Tá rotácia vzniká od tvojho stredu tela. Vnímaj tú rotáciu od pupku, ramena od uší, pohľad kľudne na tú tvoju ľavú ruku. Vydýchni, s nádychom vrať hlavu, dlaň, ako posledné tvoje koleno. Poď si výdychom vyhrbiť záda, kľudne znova dopriať akýkoľvek pohyb, ktorý momentálne tam potrebuješ. Zástav. Daj si špičky nôh do podložky, s výdychom zacúvaj zadkom dozadu a poď do psa hlavu dole. Poď si znova dopriať akýkoľvek pohyb v psovi hlavu dole, či je to vyhrbenie, prehnutie, prešľapnutie právého ľavého kolena, je to na tebe. Ale nezabudni aj na tvoj chrbát, kľudne si vyhrba, prehni chrbát aj psovi hlavou dole. Pomalý zástav, zrovnaj si psa hlavou dole, ramená od uší, kostrč smeruje dole do podložky, hlava je v prodloužení. Zapoj každý jeden prst. S nádychom cez oblih chrbát pod do prkna a s nádychom do psa hlavou hore. S výdychom pes hlavou dole. S nádychom cez špičky, cez oblih chrbát poď do psa hlavou hore. A s výdychom kľudne cez kolená, pes hlavou dole. S nádychom cez oblih chrbát, pes hlavou hore. Pokrč kolená a pes hlavou dole. Nádych cez oblih chrbát, pes hlavou hore. Cez kolená, pes hlavou dole. Cez oblih chrbát, pes hlavou hore. Cez kolená, pes hlavou dole, aktívny stred tela. Zastav, zrovnaj, dokonči výdych a s nádychom pomaly pripochoduj do rovného predklonu. Výdych hlboký, nádych rovný, výdych hlboký, čelo do kontaktu s kolenami. Kľudne si tam prešľapni práve ľavé koleno. Pokrč kolena a poď do takého bubíku, ramena od uší. Ak nezvládaš mať celé plosky, chodiť v podložke, tak kľudne zdvihni paty od podložky. Hlava v prodloužení. Dokonči výdych a pomaly poď znova do hlbokého predklonu. Nádych rovný. Poď do prkna. Výdych čaturanga klik. Nádych pes hlavou hore. A výdych pes hlavou dole. Zrovnej si psa hlavou dole. Aktívne sa nadýchni do bedier. S nádychom pokrč práve koleno. A poď krúžiť právým kolenom. Otváraj aj kyčel. Spomaľ. Poď zmeniť smer. Neprenášaj váhu tela na dlane. Pomaly s nádychom prenies váhu tela dopredu. Práva noha prikročí medzi tvoje dláne.
S výdychom polož ľavé koleno a nárd do podložky. Nadýchni sa. A s výdychom pomaly polož práve chodidlo na malikovú hranu. Koleno sa ti otvorí do strany. Málinko si tam polož tú svoju právu ruku. Ak to zvládaš, tak práva ruka chytá tvoje ľavý nárd, ľavý kotník. Znova tam vytváraš rotáciu v tvojom hrudníku, ale zároveň otváraš tú právu kyčel. Buď sa môžeš pozerať na to svoje práve rameno, práve ľavé chodidlo. Dokonči výdych, s nádychom sa najprv vráť hrudníkom a pomaly tou právou nohou prejdi bližšie k rovine tvojim kyčlím, zdvihni sa do bočného prkna. Výdych uvoľni, nádych zdvihni. Výdych uvoľni, nádych zdvihni. Pomaly sa poď vrátiť do nejakého výpadu a s nádychom poď do bojovníka 2. Ramena od uší. Nádych dvihni páže, dopni koleno, výdych, bojovník 2. Nádych dopni, výdych, bojovník 2. Nádych dvihni, výdych, bojovník 2. Dokonči výdych, s nádychom dláne do podložky. A pomaly zákroč do psa hlavou dole. Vydýchni, s nádychom pokrč ľavé koleno a poď krúžiť ľavým kolenom ľavú kyčli. Spomáľ. Znova vnímaj ten svoj dých, jak ti tam prúdi. Aktivuj hráz. Poď zmeniť smer. Dokonči výdych a s nádychom ľavé chodidlo prikročí medzi tvoje dlane. Nadýchni sa. S výdychom koleno a nárd pravej nohy sa položí do podložky. Daj si právu ruku do podložky. Ľavé chodidlo pretoč na malikovú hranu, tým sa ti otvorí ľavé koleno do strany. Ľavú ruku si buď môžeš dať na to svoje ľavé koleno, alebo si môžeš pokrčiť svoje práve koleno a chytiť sa za svoj nárd, kotník. Vytváraš tam aj rotáciu, pohľad buď na tvoje práve chodidlo, ľavé rameno, odtlač sa od právej ruky a tá ľavá kyčel sa stále otvára, to ľavé koleno ide stále do strany. Dokonči výdych, s nádychom poď vrátiť ľavú ruku, pomaly vráť aj tvoje práve chodidlo na podložku. Nadýchni sa a pomaly s ďalším nádychom poď do bojovníka 2. Nádych dopni, výdych bojovník 2. Nádych dopni ľavé koleno, dvihni páže, výdych bojovník 2. Nádych dopni, výdych bojovník 2. Ramena od uší, otváraš kyčle. Pokrč ľavé koleno, aktívna hráz, nadýchni sa do bedier, do hrudníku. Zapoj chodidla aktívne do podložky. Dokončí výdych, pomaly polož dláne do podložky. A zabudli sme, poď sa pretočiť práve do bočného prkna. Vytiahni zadok hore a výdych uvoľni. Vytiahni, výdych uvoľni. Nádych vytiahni. A drž. Pomaly dokončí výdych, polož ľavú ruku do podložky a poď zakročiť do prkna. Chaturanga klik s nádychom. Výdych pes hlavou dole.
Predýchaj sa psovi hlavou dole. Kľudne prešľapni, ak tú potrebu máš. Dokonči výdych a s nádychom pochoduj nohami do rovného predklona. Výdych hlboký čelo do kontaktu s kolenami. S nádychom cez pokrčené kolená vytiahni sa do stoja, dlane nad hlavu, s výdychom dlane pred hrudníkom. Nádych dlane nad hlavu, výdych hlboký predklon. Predýchaj sa v rovnom predklone. Pomaly si poď krúžiť právou kyčli. Ak nemáš dlane celou plochou v podložke, kľudne si podlož brločky. Znova otváraš aj kyčel, poď zmeniť smer. Presne ten istý pohyb, ktorý sme robili v psovi hlavou dole a v kočke. Pomaly zástav. A poď si pokrčiť svoje práve koleno a ľavou rukou sa chyť za svoj pravý kotník nárd. Dokonči výdych, ak zvládaš, tak kľudne môže sa chytiť práve pravou rukou za tvoj pravý kotník. Ak to nezvládaš, tak kľudne je tá druhá varianta. Dýchaj. Dokonči výdych a s nádychom ideme do mesiaca, polmesíce. Pohľad kľudne dole do podložky na nejaký bod, ktorý sa nehýbe. Ramena od uší, otváraš hrudník, jemne rotuješ ním. Dokončí výdych a pomaly prikroč právou nohou k ľavej. Prešľapni práve ľavé chodidlo. Vyhrb zád a s nádychom dláne do podložky, pokrč ľavé koleno a poď krúžiť ľavou kyčlí, ľavým kolenom. Musíte tam cítiť, že tá ľavá kyčel sa skutočne otvára. Poď zmeniť smer. A pomaly znova buď pravou rukou chytáš ľavý nárd, alebo ľavou rukou chytáš ľavý nárd, priťahuješ si patu k zádku, pohľad dole do podložky. Ramena od uši. Dokonči výdych a s nádychom poď do polumesíce. Vydrž to tam, ak spadneš, tak sa poď naspäť vrátiť. Dokonči výdych a s nádychom prikroč ľavé chodidlo k pravému. Trochu si prešľapni kolená. Vydýchni poď do hlbokého predklonu. Nádych rovný. Výdych, zákroč do prkna, čaturanga klik. Ľahni si na podložku a s nádychom pojeme do pozície kobry. Dláne si daj do rohov tvojej podložky. Otvor hrudník, ramena od uši. Ak nezvládaš, tak, alebo je to pre teba náročné, tak kľudne predlaktia do pozície sfingy. Ramena od uši, hlava v prodloužení. Hýžde by mali byť uvoľnené. Uvoľnený práve, aj uvoľnená by mala byť aj tá práve bederka, alebo tá bedrová časť. Skúsi sa nadýchnuť do strán tvojho hrudníku. Vydýchni, poď si ľahnuť do podložky. S nádychom daj si ruky do svícnu, dvihni ľavú nohu a poď ju dať za právu. Práva tvár je v podložke. Dokonči výdych, s nádychom idem na druhú stranu. Práva noha ide za ľavu. Ľava tvár je v podložke.
Dokončí výdych, s nádychom sa poď vrátiť, daj si dlane pod svoje ramena, nádych pes hlavu hore a výdych pes hlavu dole. Akúkoľvek formou si podsádnuť na podložku na zadok, spoj si svoje chodidlá a pojeme do pozície motýľa, kľudne sa tam trochu môžeš ešte vyrotovať. Daj si dlane na svoje palcové hrany a snaž sa tie palcové hrany otvoriť. Vyhrbené bedrá, kde máš paty v kontakte s rozkrokom, tak nechoď do predklonu. Pocitovo sedacie kosti tlačíš ako keby na tie páty. S nádychom poď do širokého rozkročenia. Flexuj chodidlá a poď do predklonu. Nevyťahuj sa dopredu, ale skôr vyhrb tie bedrá, aby si necítil extrémne protaženie v číslech. S nádychom vyroluj záda nahoru a pomaly cez vyhrbený chrbát si poď obratel po obratli ľahnuť dole do podložky. Pritiahni si kolena k hrudníku, trochu sa tam pováľaj, prekrúž svojimi kolenami k sebe do strán. Každým kolenom zvlášť. S nádychom poď do šťastného dieťaťa, chyť sa z vonkajšej strany tvojich chodidiel, kolena smerujú do podpáži. Vnímaj dých Ujjayi, vnímaj tam aktívnu hráz, ktorá je tam dosť potrebná a aspoň ja ju tam mám ako zapojenú, že fest. Dokončí výdych, s nádychom si pritiahni kolena k hrudníku a s ďalším nádychom poď do pozície svíčky. Váhu tela preniesť na svoje ramena, dláne si daj pod bedrá. Špičky sú tak nejak prirodzene uvoľnené, nijak ich tam nerví. Šie a hlava je uvoľnená, na nej nemá žiadnu váhu, pohľad do tvojho pupku, brucha. Aktívna hráz, stále je tam dých Ujjayi, ale je taký ako vlídnejší, je jemnejší. Dokončí výdych, pomaly pokrč kolena pod do halásány. Dopni nohy za hlavou. Dlane si kľudne stále na tých bedrách môžeš držať, alebo si prekryj všetkých 10 prstov, prepni lakte. S nádychom nafúkni brucho, s výdychom vcucni. S nádychom nafúkni, s výdychom vcucni. Pokrč kolena. Ak máš chodidla na podložke, tak si chyť svoje paty. Znova sa vráť k dýchu Ujjayi. Aktívne sa nadýchni do bedier. Dokončí výdych a pomaly obrátel po obratli, polož chrbát do podložky. Poď dopnúť nohy, kľudne obe súčasne, na podložku. S nádychom si daj dláne pod svoj zádok a s ďalším nádychom prepni špičky a dvihni sa do pozície ryby. Uvoľni hlavu, pohľad do stredu tvojho čela a skús sa nadýchnuť práve do toho hrudníku, tak aby
sme protáhli to, čo sme v cvičke a halásane stlačovali. Dokonči výdych, s nádychom polož hlavu, ramena ako posledné dláne, vysloboď spod tvojho zadku a poď do záverečnej šavásány. Úplne uvoľni tvoj dých, nijak ho už nesmeruj, nikam ho už nesmeruj. Prejdi si celé svoje telo, od končekov prstov až po temeno hlavy a povedz si pre seba, že provázíš vedenú relaxáciu. Ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešnú našu spoločnú prax. Určite, ak sa ti video páčilo, tak mi tam hoď like. Ak máš ešte viac času na pozíciu šavásány, tak kľudne v pozícii šavásány ostaň. A ja sa budem určite na teba tešiť u akéhokoľvek iného videa. Namaste.